DJI Spark, ako vymeniť vrtuľky. Dávajte bacha na toto. Tuto máte biele, také kolisko. Aj tuto musíte mať biele. Kde je takáto čierna vrtuľka, tak tam nie je to biele. Nedávajte to tam. Musíte si to sivé podržať, tak toto štiknete a otočíte. Mne sa to nedá jednou rukou. Skúsim to nejak. No. No, tak. Ako sa mi podarilo. Ak si toto podržíte, štiknite to a otočte to. Sa mi to zle natáča, akože, prepačte za to, zatrasená, jak sa to ostrí, také, tak. A takto chcete dať naspäť, ešte tak silnejšie štiknite a máte to naspäť. DJI Spark, dávajte bacha, nie je to DJI Mini.